posledný deň prázdnin sa pedagógovia a pracovníci v oblasti environmentálnej výchovy stretli v Národnej zoologickej záhrade v Bojniciach na konferencii Biomimikry – inovácie inšpirované prírodou. Centrum environmentálnych aktivít z Trenčína predstavilo projekt BioLearn, ktorý zavádza biomimikry do škôl a motivuje žiakov objavovať inovatívne riešenia priamo v prírode. Pedagógovia sa zoznámili s novými vzdelávacími materiálmi a niektoré aktivity si aj prakticky vyskúšali. Vzniklo takých 10 vzdelávacích modulov, ktoré sú teraz už k dispozícii pre pedagógov. A boli by sme veľmi radi, aby tie biomimikry našli svoje pevné miesto v školskom vzdelávacom systéme aj na Slovensku. Vzdelávacie aktivity boli nateraz otestované na 4 školách. Jednou z nich je aj gymnázium Jána Adama Rajmana v Prešove. My sme sa venovali s kvartánmi téme ochrana rastlín inšpirovaná prírodou. Pracovali v skupinách, potom sme mali takú aktivitu, kde je pracovný list o slizniakovi. Teda sú tam nejaké informácie o jeho spôsobe života, rozmnožovaní, aké sú jeho silné stránky, slabé stránky, akých má predátorov a na základe toho navrhovali, teda ako by sa dalo s tým slizniakom si teda porátať sa v tej prírode. Výnimočným príkladom toho, že inšpirovanie sa od prírody má zmysel, je ekodom na strome. Ten vo výške 25 metrov nad zemou, uprostred džungle v Kostarike, postavil Slovák Peter Garčár. Obydlie je zavesené na vyše 300-ročnej sekvoji a pri stavbe nebol do stromu zatlčený ani jeden klinec. Ja žijem 360 dní v roku asi v džungli od rána do večera, takže pre mňa to nie je niečo akože mimo mňa alebo mimo môjho života. Pre mňa tá džungla je súčasťou života. Za tých 3,8 miliardy rokov tá príroda a všetky tie bytosti mali dosť času na to, aby boli v tej konečnej, finálnej, perfektnej forme. A my ľudia sa musíme z toho učiť. Inšpirovali sme sa súťažou Youth Design Challenge z USA a takto isto sme vlastne postavili to aj pre tých slovenských žiakov. Nájdi nejaký problém, môže byť aj v tvojom okolí alebo nemusí, ktorý sa týka klimatickej krízy. Študentský tím by si mal vybrať jednu z tém výzvy a navrhnúť konkrétnu inováciu, ktorá by nám v budúcnosti pomohla spomaliť klimatickú zmenu, lepšie zvládať jej prejavy a lepšie sa cítiť v interiéri či v exteriéri. Je tam teda aj finančná motivácia. Prvé 3 týmy si rozdielia medzi sebou čiastku 5 000 eur. Pre zapojenie sa a viac informácií kliknite na web biolearn.eu sekcia Slovensko.